však ale on tuším páchal nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ale robili aj Milan Reichel. Že ako financoval hotel Gerlach, alebo že, ale to my ťažko, to nevieme, ale áno. Toto jeho matka, tak jak povedal. No, oni boli sprivatizované tie hotely za tých čas AZDS, veď Milan Reichel, dokonca mám fotografiu, ako sedí za jedným stolom s Vladimírom Mečiarom, takže oni robili, privatizovali tieto hotely a to, aké mali finančné zázemie, ťažko povedať, to neviem celkom. Prevádzkoval aj ten hotel, z toho niečo mal, ale podľa mňa robili tam nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ktorá ovšem v rámci toho Černákovského týmu nebola, teda v rámci tej Černákovskej skupiny nebola predmetom. To sa nedalo, najprv sa museli riešiť tie. Ale ona, tá matka, tam zohrala veľmi významnú rolu. Ona podľa mňa tam nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ona páchala a potom dávala tomu synovi. No, oni si naozaj žili tam inak v tom Gerlachu na takej vyššej úrovni, oni si vedeli zorganizovať tam napríklad sústredenie mis, hej, tak zavolali Oklamčákovi a bol tam Milan Reichel, Miky Černák, Kaštan. Áno, ale oni si tam zorganizovali takéto sústredenie, akési misiek pred tou súťažou a v tom hoteli priamo sa im tam promenadovali, tieto misky tam chodili a akože majú tam sústredenie, no a potom večer si ich rozobrali a potom aj z toho vzniklo to partnerstvo Milana Reichela s Majtanovou, ktorá bola potom mis. Mňa sa pýtala asi po 15 rokoch v rádii, keď robila, že kedy bude zavretý. Ja hovorím, že ja neviem, za čo to musíte vyvedieť.